Na ročnej praxe pani učiteľky, robila som v nemocničnej škole vychovateľku, som toto zamestnanie vymenila za prácu na farme. Každému vravím, že vlastne tú psychickú záťaž som vymenila za fyzickú záťaž, pretože máme vlastne na farme 450 oviec a je to naozaj snad drina. Táto práca ma veľmi baví a naplňa. Učím sa tam denne nové veci, naozaj je to alchymia a každým dňom sa učím. Myslím si teda, že za mojou nomináciou stojí pán inžinier Karol Herian, ktorý ma naučil teda vyrábať hlavne teda zrejúce syry, za čo mu ďakujem aj za túto nomináciu, aj za jeho tútorstvo nado mnou. Určite nie som nejaká líderka, mám pocit, že toto vlastne ocenenie patrí celej farme, pretože keď nemáte nejaký tím ľudí a nestojí za vami úplne, fakt je to čiastková práca, takže keby to nefungovalo, tak určite tá farma by nemala nejaké úspechy. Naplňa ma to, baví, produkty sa nám veľmi dobre predávajú a mám pocit, že Slováci už vedia oceniť kvalitu a vyhľadávajú kvalitné potraviny. Ale na druhej strane som veľmi smutná, lebo chýbajú nám do týmu vždy sa dá povedať dennodenne ľudia. Čiže mladých ľudí tam vzadu som bola veľmi úplne šťastná, že existuje nejaká takáto škola, teda že dúfam, že čím viacej sa im podarí nájsť do poľnohospodárstva zamestnancov, lebo je to najväčší problém asi v dnešnej dobe.